Привет, Анка. Еще со мной малышка мала. Рада бы сам всех приветала. А кое видеть, стал бы каждый видеть, кто будет на нас, только очень глядеть. Лавички то уж мам, добре уложены, але сердечко, ах, е целое выплашены. Нечо вем, нечо поплетим. А тогда, милый гость, милые дамы, милые пани, вітаємо вас між нами. Красно, красно. Слава Ісусу Христу. No uznajte, viete si predstaviť krajšie privítanie ako toto, ktorým nás tu všetkých privítala naša Nikolka Peregrimová? Poprosím ešte jeden potlesk. Dovolte teda vás tu všetkých v mojom mene a JJ Brothers srdečne privítať na prvom ročníku folklórneho festivalu Rutenia Barfest 2018. Tak, ako som pred dvomi mesiacmi slúbil, dnes splním. A síce, že určite budem pokračovať v tom, čo som začal. Keď som si pred 5 týždňami povedal, že už tento rok bude prvý ročník, zdalo sa to priam nemožné zohnať zaujímavých účinkujúcich a celé to zorganizovať. Týmto chcem poďakovať môjmu parťakovi Jankovi Jurekovi a jeho firme JJ Brothers za jeho odhodlanie a podporu ísť do toho so mnou. Dnes tu hrdo a spokojne stojím pred vami a teším sa, že ste si našli čas a poctili nás vašou vzácnou prítomnosťou. Rozhodol som sa založiť novú festivalovú tradíciu, ktorá sa bude konať každoročne v letnom období. Hlavnou ideou je dať príležitosť mladým a talentovaným solistom, solistkám a taktiež súborom, ktorí popri už známejších a skúsenejších budú môcť zbierať cenné skúsenosti. Súčasťou festivalu je, ako som to ja nazval, trh šikovných rúk, kde sa budú môcť prezentovať rôzni kreatívni predajcovia vlastnoručne vyrobenými výrobkami. Na budúci rok, na druhom ročníku, pribudne prednáška o histórii nášho úžasného folklóru a taktiež škola tanca. Tí, ktorí ste tu v máji boli, viete, že sme spoločne dobrovoľným príspevkom za guláš vyzbierali úžasnú sumu 360 eur pre Jakuba z Letohradu, ktorý trpí nevyliečiteľnou chorobou cystická fibroza. Jakubovi sme týmto pomohli ísť k moru, kde sa mu oveľa lepšie dýchá, aby nabral silu a energiu na náročnú operáciu pľúc. Všetkým vám patrí obrovské ďakujem a jeden spoločný potlesk. Keďže tento dobrý skutok mal zmysel, rozhodol som sa v tom pokračovať a oslovil som prvý hospic na Slovensku, hospic Matky Terezy v Bardejovskej Novej Vsi, ktorý pred pár týždňami oslavil 15. výročie. Opäť je to pre mňa veľmi osobné, keďže v hospici moja mama strávila posledné mesiace života a mohla tak dôstojne odísť na ten pomyselný druhý svet. Rozhodol som sa aj týmto spôsobom poďakovať za nezišnú pomoc a opateru, preto som oslovil riaditeľku a skvelú ženu pani Martinku Pronekovú, aby sme výťažkom s tom boli, prispeli na kúpu kyslíkového prístroja nielen pre pacientov hospicu, ale aj pacientov v domácom liečení. Nikto z nás nikdy nevie, kedy bude potrebovať pomoc a bude môcť využiť tento prístroj. Samozrejme, kiež by to nikto z nás naozaj nikdy nepotreboval, ale bohužiaľ život prináša aj takéto nepríjemné situácie. Veľmi sa teším, že sme sa bez váhania dohodli na spolupráci. O činnosti hospicu vám viac povie pani riaditeľka počas tomboly. No a do štvorlistka sa svojou podporou podujatia pridala aj Rusinská obroda, regionálny klub v Bardejove. Keďže sme trošku časovo museli posunúť, tak snad to zvládneme aj v tom správnom čase. Teraz vám chcem predstaviť dnešný program. Svojimi piesňami, tancom a humorným slovom sa vám dnes predstavia Laura Čušková z Beloveže spev, Štefania Kovačová z Ortuťovej spev, Igor Láta z Prešova ľudový zabávač, folklórny súbon Ľubovňan zo Starej Ľubovne, tanec a spev, rusínske trio z Košic spev. To, že sme sa tu dnes stretli, vďaka počasiu, je naozaj krásne. Ale to všetko, čo tu vidíte okolo nás,
by bolo oveľa, oveľa ťažšie bez tých, ktorí nám pomohli. Podporili nás, či už cenami do tom boli, alebo finančne. Takže ja sa chcem z tohto miesta poďakovať tým, ktorí nám pomohli finančne, a to Poľnohospodárske družstvo Magura Zborov, Rusínska obroda, regionálny klub v Bardejove, Bauman Slovakia SRO Bardejov, Civic SRO Bardejov, Kotva Jozef Beňa Bardejov, Milan Jurista Výkopové práce Stebník, Eurostav Slovakia Ľuboš Babčák, JJ Brothers, Rutenia Bar Café. Do tomboli cenami prispeli Feba Projekt Bardejov, Mondo Italia Bardejov, Tvoj deň Kaviareň Bardejov, Vladimír Pídaný Masáže Bardejov, Rusínske trio Košice, Štefan Štec Košice, Viva Elektroservis Tomášov okres Senec, Hospic Matky Terezy Bardejovskej Novej Vsi, Rutenia Bar Café Stebník, Kozmetický salón Barbara Zborov, Martin Matej Sklušová, Aqua Rutenia Svidník, Pavol Štensný Sante zo Zborova a Viktoria Cukráreň Prešov. Verím, že na nikoho nezabudol. Naozaj veľmi pekne ďakujeme a tento potlesk patrí vám všetkým, ktorí ste nám pomohli a prispeli. Takže po oficiálnom programe bude nasledovať žrebovanie tomboli, predpokladaný čas o 16.00. Tombolu si môžete zakúpiť potom u personálu, cena lístka je 1 euro. Potom bude nasledovať voľná zábava spolu s hudobnou skupinou Modet. No a nezabudli sme ani na najmenších účastníkov a pre deti sú pripravené atrakcie, ktoré budú v prevádzke od 15. hodiny. Vo vnútri, po týchto schodoch sa môžete dostať aj na WC, ale počas tohto si môžete vo miestnosti pozrieť takú malú prezentáciu o histórii a súčasnosti Rusinov, taktiež obrazovú výstavu významných rusinských buditeľov a kňazov, ktorú pre vás pripravilo občianske združenie Molodé Rusiny. Týmto považujem prvý ročník Rutenia Bar Café za otvorený. Želám nám spoločne krásne popoludne, skvelý kultúrny zážitok a príjemnú zábavu. Teraz poprosím Laura Čušková.
Lavri, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoje vystúpenie a chcem sa ťa opýtať, povedz nám všetkým, trošku sa nám predstav, koľko máš rokov, odkiaľ si, kam chodíš do školy? Mám 8,5, bývam v Beloveži a chodím do školy do Bardejova na 5. zadešku. Ešte mi povedz, kto ťa privedol k spevu a musím uznať, aj naozaj asi všetci, že ti to veľmi ide, máš krásny hlas. Rodičia. Tak ďakujeme rodičom naozaj za veľký talent a verím, že toto je taká tiež malá štartovacia čiara pre tvoju spevackú kariéru a možno o 10-15 rokov tu už prídeš ako veľká hviezda a budeme ešte viac tlieskať ako teraz. Veľmi pekne ti ďakujem, Lavra. No a teraz prejdeme už do našej reči. Takže ja vítam na pódiu Rutenia Barfest prvého ročníka folklórny súbor, súbor Ľubovňan zo Starej Ľubovne. Nech sa páči. Thank you.
Ďakujem pokornému súboru Ľubovňa za ich prvý vstup. No a teraz mi dovolte privítať človeka s veľkým zmyslom pre humor. Ľudový zabávač, herec Igor Latá z Priašiva. Ja si to spúšťu. Nech mi vyseť. Príjemný dobrý deň. Stebničané. Iné stebničané. Ale prosto ľudé, ktoré chotiať sa zabaviť, chotiať vidieť kultúru, ale šívam po šepkám a hlavne zadarmo. Bo dneska sa za všetko je pláteť. No ale že by ste znali, s kým majete dočinenia, ja jem exot. Už veme rájeme marusnáce a ja jem poslední iskumiu, ktoré boli v rozhlasi. Vše 50 rokov sa vyselala relácia kumivského i spriaševského rozhlasu. 50 rokov, keď ste išli na záhrodku u Priašovi, vyhľada boli poutvariané a každý sluchal kumiv a chotil čuti také slovo, také humor, takú spívanku šumnú to bolo. A naraz, dneskaľ, jak u celým svíti, ale to tu v našej Európe, na nič net peniaze. Takže už 2 roky nemajú peniaze zaplatiť za jednu jednickú reláciu rusnácku, čo bola humorističná a to bola putovania kumiv. Nevádeť, kto hľadať nájde. Slavo ne našou u Biloveži, dúmam. Ale tešujem sa na vás. Verte mi, že konečne budú medzi svojima a môžu sa podeliť s tým, čo znajú a čo zažijú. Dneska, ľudia moji dobré, podnekáňa a ešte raz podnekáňa. Nedávno bol v Tatrách a tam im si vyslúchal, jak jeden mladý pár išiel z hotela a tot hotelier, tot manažer ich zastavil, že halo, stojíme. Voplatili ste, voplatiti treba. No tak prošu, 5 eur išli si preplatite za to, že ste používali výťah. No ale však moje bovali na prizemiu. To nič, ale výťah ste mali k dispozícii. No a 30 eur nám zaplatite za to, že ste mali k dispozícii snežný skúter. Však my ho ani nevideli. Nevádeť, ale mali ste k dispozícii. Och, cipana. No a ešte 5 eur zaplatíte za biliard, ktorý ste mali v biliard. Však my tam ani nebyli. Nevádeť, mali ste k dispozícii. No, bo tebe nevidelo to hovoriť. No to tu dobrý. Tu majete, pán manažer, 20 eur a ešte mi doplatíte. Ja? Doplatíte vám? A zašto? No tak spali ste s mojou ženou. No dovoľte, však ja ani nevidím, ani nepoznám. Nevádeť, mali ste ich k dispozícii. Takže, podnekáňa. Dále, jeden inžimír si vydumal, čo ja budu tu sa trápiti za paru eur po tých všelijakých podnekách. Ja si založu doktorskú firmu. Otvoril si kanceláriu a na kancelárne napísal vyliču každého za 500 eur a koho nevyliču, tak mu vernú 1000 eur. Ho, jeden doktor hovorí, jak ja nerobil, a ja tyľko peniaze nezarobil. Idú jak u ňomu. Prešiel, dobrý deň. Čo si prajete? Znajete, pán doktor, ja u posledním čase začal tratiti cmak. Nevádeť, sestrička, druhá polička, číslo, fľašočka 202, podajte mi. Podala fľašočku, vin nakvapkal na ložičku, podal mu, vin poproboval, púj do pernoš, a to nafta. Vynikajúco, bo opravené, takže prošu si 500 eur, môžete i ty ste zdravej. Juj, môj drohý, to tak nebude. Tá, hovoríte, čekaj. Ja o týždeň pídu ku ňomu. Prešiel nazad a hovoriť, že pán doktor, ja neznám, že čo to je,
ale dajak slabo čuju. Slabo čujete? No, što ste vali? Slabo čuju, no výborně. Tak doraz popróbujeme vás vyléčiti. Sestrička, buďte taká dobrá, olem tu fľašočku na druhé polici, číslo 22. Hej, naftu mi dáte, nie? Aha, vynikajúce, už sa vám vrnul sluch. Majte sa, šovne, 500 eur. Doperna, no tak sa mesiac trápil. A po mesiacu prešol a hovoriť, pán doktor, ja už nedále neberiu, pomôžte mi, abo što, bo ja slabo vidžu, stráčam zrak, už nič nevidžu skoro. Doktor sa na neho popozeral a hovorí, tak to nie. Toto ja neliču, toto bohužiaľ nehnívajte sa, môžu vám vrnúť peniazy nazad. Tu majete 1000 eur a s pánom Bohom. Viem za túto peniazy pozerať, pán doktor, však to 500. Vynikajúco, zrak sa vám vrnú. Dajte tú 500, môžete i ty. Takže tak sa dneska ličiť, ale najdôležitejšie u Lali mati dašo atraktívne, že by pritihovalo turistiv. A jak prejdú turisty, to sú ni peniazy. A jak sú peniazy, je všetko v poriadku. Takže starostu sa prosiať, pane starosto, majete vy, redaktorka, majete vy dašo také zaujímavé u vašim Lali, atraktívne, šo pritihať turistiv. No, tak bom vám poviem tak. Majeme tu čistý vzduch, ozon, minerálna voda. Toto všetko je prospievať našemu zdraviu. Tu sú ľudia tak zdraví, ale tak zdraví, že nechto neumerať. A naraz pozerajte, a ide pohrebný víz. Ho, starosto, a toto što má znamená ty? A toto? No tak to umer vedúci pohrebnej služby za to, že nemá robotu a od holodu. Takže to je jedna atrakcia. Druhá sa prosiať, a ší takú, majete atrakciu? Malé sme, ale sa už oddala. A ďalejší majete dašto, hej, tú lavočku. Vedete tam je, hej, pred, no čo na ní také atraktívne? Pív roka už tam stojiť, a ší nekto neukral. Takže tak to je s podnekáňom. A ide dido u vláku pozerať a tam taký srední pár sedeť a vin, soničko moje, ulene si tam kolo toho vyhľada, bo strašne slnce pražať, poď si presať tu ní. Presíla sovi a vin zaš do nej, joj, zlatuško moje, ule tam neseť, bo tam dosť misa zdaj, že tvrdá lávka, poď jeho presisti. Ale ona taká škareda, jak nič. To dido už nevotremal, prešol po klepkav ho po pleču hovoriť. Slúchajte tu, ja mám známoho chirurga a vin je zrobiť takú plastickú operáciu za 1000 eur, že ji ani nespoznajete. To bude krasavica. A vin sa oberne, dít neštvíte, nejte do Peruna, ja ji vedu i svomu kamarátovi, ktorý za fľašku palinka zabije. Takto s našim kumom Mačankom. Vieru, že vás potešil svojim humorným predstavením. A teraz poprosím na scénu folklórny súbor Ľubovňan. Thank you.
Thank you.
A šľapaj! Zatancuj, dáco. Páči! Ešte, neznáce, sme si do skúry. Čo sa ti nepačilo? Hej, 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 prestaň! Čo si dať? Tamže, postav. Dobre, bolo. Neskutočne, dobre, jedno, druhé, neznáce, co robiť. Ale rytmus tam bol! Ja vám ukážem, ja si ukážem a budeš tancovať, hej? Tá skús! No. Muzika, zahraj mi Bašistovskú! Thank you.
Ponúkne mi vás? Toto je najmenšie kriča, nie? Ty znáš to tu? Ohníva voda. Muzika mne zahraje. Thank you.
Ďakujem vám krásne, pokornému súboru Ľubovňan. A teraz poprosím na scénu Stefany Kovačovú z Ortutovej. Vinoju pit zelenoju, tam sidi holub z holubinoju. Vinoju pit zelenoju, tam sidi holub z holubinoju. Sidili pari, cilovali sja, i s krilonkami obimali sja. Sidili pari, cilovali sja, i s krilonkami obimali sja. Holubka kaže, tu srdce moje, za tvoje žrťa dala bo svoje. Holubka kaže, tu srdce moje, za tvoje žrťa dala bo svoje. Oj, Boža, strilec sem na luha, strilil na duba, zabil holuba. Oj, Boža, strilec sem na luha, strilil na duba, zabil holuba. Плакати іди, Холубка не їсть, Холубка не п'єть, під дубиноньку плакати іди. Чому ж та не їсть, чому ж та не п'єть, під дубиноньку плакати іди. Чому ж та не їсть, чому ж та не п'єть, під дубиноньку плакати іди. Як маю пити, як світ веселий, не мам з ким жити. Як маю їсти, як маю пити, як світ веселий, не мам з ким жити. Маю я, маю сто паралубів, вибирай собі, котрі ті люди. Маю я, маю сто паралубів, вибирай собі, котрі ті люди. Вона ходила і вибирала, не єсть такого, якого мала. Вона ходила і вибирала, не єсть такого, якого мала. Ой, летить, летить, та й собі уде, без голубонька жити не буде. Ой, летить, летить, та й собі уде, без голубонька жити не буде. Keď sobi zašpívam na naši ubočí, keď sobi zašpívam na naši ubočí, počuje ňa mamka, počuje ňa mamka, počuje ňa mamka po mojim ubočí. A keď ňa počuje, ta sa poraduje, že to jej divočka, že to jej divočka, že to jej divočka krásne vyšpivuje. Spívam sobi, spívam, bo spíva ty hodná. Spívam sobi, spívam, bo spíva ty hodná. Bo moje spívania, bo moje spívania, bo moje spívania, posúka ty hodná.
si молоденька, плавала колоня рыбочка маленька. Ты будешь рыбочко, по воде плавала. Може си найдеме седечку близко, буде нам робочко добрі коло нього. Та будеш робочко, по воді плавала, буде собі як я. Як у тобі буду частіше ходила, то мірко повість, як і споходила, то будеш рибочко, по воді плавала, буде собі, як я. Дівочка біла гуска пасу, так бим танцювала, так бим танцювала, а я сама п'ясу. Гуска мої біла, не хоте дожита, бо як ми вас займу, бо як ми вас займу, буду дома біта. Ходьме, мо дівчата, ходьме до карічки, най нам вітер бере, най нам вітер бере, зверкочу банточку. Буду веселити вешко і доліна, як собі заспівам, як собі заспівам, співам до маміна. Западай сонечко, навіде віздочка, бо ви раді спалі, бо ви раді спалі, мої чорні очка, бо ви раді спалі, бо ви раді спалі, мої чорні очка. Ďakujem ti, Stefani, za tvoje krásne vystúpenie a bol by som rád, keby si sa nám tiež trošku predstavila ako Laura, takže povedz mi, odkiaľ si, koľko máš rokov, kam chodíš do školy? Volám sa Stefani Kovačová, som z Orčuťovej, mám 12 rokov a chodím do Berďova na cirkevnú základnú školu. A ešte mi prezraď, od koľkých rokov spievaš? Od škôlky. To znamená, že od 3 rokov? Je to vynikajúce a veľmi sa teším, že si nás poctila svojou návštevou a svojim krásnym spevom. A ešte viac sa budem tešiť, ak tu o pár rokov opäť vystúpiš. Ďakujem veľmi pekne. Potles pre Stefany, poprosím. Ďakujem. Teraz do tretice poprosím folklórny súbor Ľubovňan a svojimi krásnymi tancami a rezkými nožkami nám pokrstili naše nové pódium, takže nech sa páči.
Tak to bol folklórny súbor Ľubovňan zo Starej Ľubovni. A ja poprosím ich vedúcu Alenku, že by nám takisto kúštik predstavila ich súbor, odkoli fungujú. Nech sa páči. Dobrý deň, pekné popoludne vám prajem. Tak náš súbor pôsobí od roku 1994. Neviem, či ma počuť. Počuť ma? Od roku 1994 pri gymnáziu Terezie Vancovej Starej Ľubovni. Väčšinou sú to študenti gymnázia, ktorí tancujú v tomto súbore, alebo absolventi, čiže tí, ktorí už potom nastúpili na vysokú školu. Kým ešte sú mladí a vládzu ešte, tak tancujú. Potom, keď sa už si založia rodiny, tak potom idú do toho staršieho súboru, ktorý je v Starej Ľubovni. Sme veľmi radi, že sme mohli prísť tu a ukázať vám niečo, čo nacvičili, alebo čo vlastne prezentujú tú kultúru z nášho regiónu, z okresu Stará Ľubovňa. Alebo ste videli možno na začiatku tanec z Jakubán, potom ste videli čirčanské divky z obce Čirč, Kolomíku, hej, čiže tie tance, ktoré sa tancujú aj v našom okrese, aspoň niektoré. No a potom sme pridali aj niečo z východných regiónov. Ďakujem veľmi pekne za túto krásnu prezentáciu. Ja som naozaj veľmi rád a už navždy ostanete prví, ktorí boli na tomto pódiu. Takže ešte raz veľký potles pre folklórny súbor Ľubovňan. Ďakujem veľmi pekne a prajem veľa, veľa úspechov. No a teraz už vidím v dveroch našeho starého známoho kuma, Najša Ľubit. A jem tu zaď. Znajete, jak varec svekra svomu zaťove, že slúchaj, zaťi mi, drohoj, ja jak umru, ta ne da stes popolnity a popiň rozpustete po záhorodi. Hej, vareť mám, vítor zaduje a vona zaduchlží. Takže, že by ste znali, že te pirkaľ u Tatrach, keď ste sledovali televíziu, bars veľký pohrom. Stará Lesná a tak dále. Do Poľska už nejdejte čerez Tatry, bo ne je drahé pokaz robľať. Ale medvidiv je bars veľo. A keďže tu tá voda ich zhártať do kopa, tá sa idú pretulity tam, kde ľudia bovajú. No ale že u Tatrach už jeden vedúci vodumal, jak bojovať proti medvidím. Pareť, už sa nemusíte bojati, bo každý turista, ktorý ide na drahu, na chodník, dostane dzvinčok, brinčok na šoju. A jedný nedalo hovoriť, no dobrý, ale jak my sa dyznajeme, že kde je veľo medvidiv? No to je obyčajná vec. Keď prídete tam, kde je veľo nakladené lajno a veľo brinčkiv, to tam sa stremijú. No a jak je teper, keď bola zima, malý medvedek sa probudžie a i staroma, starej medvidi, varej medvedici, olem stará, daj mi kušicko,
Daj mi kužicko toj palinke, što tam majeme odložene, bo ja už nevotremam dale ne spati. Pišla pogledala starej, njet palinke. No, ta dobri, dobri, ta daj mi aspoň da šo izisti, že bom, bo na žaludku mam ma bar porožnjo. I pišla pogledala, njet ničego. Ta aspoň mi tu platnju puš, što tam dez majeme. Toto odloženu. Pišla pogledala, njet platni. Aspo zakrakiv, vyjde malej medvedek, a hvarič, ča-ča-ča, ča-ča-ča. Takže všetko pojím, všetko zlezav. Nebolo šo jistý. Ale poďme my, stater, do míju. Naše vnúčata, naše dítočka sa poschadžale. Теперь на празднение каждому узлем таблет до рук. Пришли, а принес Янчо из школы в освещение. Нянько позерать, математика пятка. Словенчина пятка. Годовна выхова едничка. Фук му по пещеску. Дідо говорить, пре Бога, та шого бешак? Дідничку дістав із годовної вихови. Дідо, не розідайте ня. Словенчина пятка, математика пятка, говорит, а ши сам около того хочет спива, а ты? А дідо говорит, ну, то я за таке освещение бы му дав по пощеску. Добрый діду, я са понаглям до школы, може, ще там вчителя застигну. Ну, а так, як ви говорите, же то бувать, прийшли внучата, та й саграють на піску са бавлять, бавлять. А тепер Янчо такий трирічний говорить, позирить на Мар'єнку, а говорить, га, Мар'єнко, а я мам лопатку. А Мар'єнка говорить, га, а я мам ведерко. А Янчо говорить, га, а я мам тракторик. А Мар'єнка говорить, га, а я мам кочарик. А Янчо уж не знав, що повісти, та говорить, а я мам, то, що ви, дівчата, не мати. А Мар'янка закрутила сутничку, а як виросту, то буду мати того кельохцу. Ну, добре, але втікли ми від подникання. Подьми ми назад к тому подниканню. І де говорить свої камарадці, слухай, дай закусити до цицьки, дам ти 50 євро. Ти шаленяку, ти глуптаку, та що хочеш? Живо мала модрину? Дам ти 150 євро, дай закусити до тиску. Ну, гей, правда, щоб мала раковину, ні? Дам ти 250 євро, дай закусити. О, шак, то шумний піняць, то перно ясно, та низько я то не найду на дразі. Та пішли за стодолу, за витягла, говорить, ну то на, закусь. А він завтра, ну шак закусь, до перна, бо дахто, не розідання, закусь, бо дахто, таки я не мам піньязи. Бабка Сигнятка, три сестрители, та й говорять, ой, божечку мій, жена моя злата, камарадка мої, як ви сте знали, яку я болість пережила, тато, а не світ не видів. Представте собі, минулим ішла, а мам рідке кістя, зламала му котнику ногу, давали мені до Єгипта, то, божечку, як то боліло, та то вам не гонав. А друга говорить, ой, Марко моя, то іще ніч, я минуле була на операції, ми клуб оперували. Боже, 4 години тривала та операція, а знаєш, по тому, яка болість мала, а не се не дай записати. А третя говорить, то болість, то болість, та я вам повім, що то є болість. Та минуле їм хотіла бути модерна, взяла міксер, а говорить, то сомути, чи як опер, возьме, почала метати до того міксера, а там не впала і цицька. Йой, та то була болість. Так вам повім. Ну, а трьоми доходкарі сидять у пряшові на лавочці. Та й говорять, як ще маю
Děkujem šumně za opýtanie. Už nemůžu kričet. Už dobře čujem. Dzívka mi poslala strojček z Ameriky. A keď ostal? Od ponzelka. No, a dáše vareť. Joj, to já taky chorý. Já taky chorý, berem kote tabletky. A jak bereš tabletky? Na co si chorý? Tak kleróza. A kedy bereš? Ta u ponzelek i u aprílu. No, ale já vidím, že už tu hudba sa rve. Chce vás potešit. Takže nakonec, jak teď krásné lito, teplo, vnučík pre furt vchodil u dídové, dído ležal pod orichom, a sobě babka vyspípka, vnučík mu furt přinesl duhanu, furt došel dobrota pod zub, a raz prejde tam mu přinesl ploskačika. A dído sobě napchal pipku, zakurev, drlev do sakušicko, a potom ještě raz, a začal, Božečku, šo sa robiť? Vnuk pozerať na dida a dido, Bože, takoj bižeť, mamo, ňaňku, šo sa stalo, dido, jak mač umerať? A dido pýta, vorichom, Prešla sa nitka, naložili dida, dali infúzii. A dido to, kde jak sa začal proberať, to aj začal, mám ja kosu, ale z ňou ne kosu. Tak to je náš dido, že? Ja vám želám, že byste sa mali furt lepšie, koláčiky úplne tepšie, veľo slivok na palinku, na malorky dovolenku a furt plnú peňaženku. Kumačanka. Igorko, ďakujem ti, Baršumni. A dovolím ti zablahoželáti a zažičiť ti ešte veľo, veľo zdravička, že by z mých svojím humorom tešiť ti nielen ľudí z Stebníku, ale v celej okolici. Všetko dobré ti vinčujem. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. To tak, jak naše verať, znajete, jak na pole chodili, že daj bol šestia, hrušku zberam. Jakej tu valal? Vítor navaľal. Oj, baba Bolond, choďte zdravé s Bohom. Takže slavu hovorí, že daj Bože, a ja hovorím, že daj Bože s dručkom. Daj Bože i tobi. Ďakujem. Takže teraz chvíľočku poprosím o trpezlivosť, než sa pripraviť ľudová hudba Rada Kertisa na vystúpenia Rusinského tria. Malý organizačná prosba. Poprosím toho majiteľa vozidla BJ460BR Volkswagen Touran, predpokladám. Buďte taký dobrý, preparkujte ho. Potrebujeme tam miesto pre detské atrakcie. Ďakujem. Treba aj po slovensku povisti, či... Znám. Tak ja ešte využiju ten priestor, jak im ďakoval všetkým, ktorí nás finanční a vecnými cenami podporili a prispeli k tomu, že tu dneska môžeme všetko byť a tiši tiša. Takisto ďakujú mediálnym a reklamným partnerom RTS Reklama, Ahoj Bardejov, Studio Record a takisto ďakujú dodatočnejšie aj Peťovi Liptakovi, ktorý nás tu dnes náš festival chceli natáčať. Ďakujem Baršumni, potles pre nich. Čo sa týka detských atrakcií, tak máte možnosť vidieť na ľavej strane vašej. Pripravuje sa tam drevený kolotoč. Upozorňujú, že je pro deti do 30 kg. Ďoďo, určite dúfam, že tam nebudeš perši v šori. Takisto sú pripravené drevené choduly a skakací hrad. Vidím, že naše stánky majú celkom dobrý úspech, tešu sa tomu. Janku, jak ide kobasa? Ešte máš? Keď ne, dávaj polovičku za rovnakú cenu. Takže chlopci sa ešte dajú doľaďať. Musím sa priznať, že tak dobre dva týždni jem sledoval
dlhodobú predpoveď počasia a mal jem hlavu smutku. Ale ďakujeme tým hory, že nám to zariadili a objednávka bola vybavená. Zaraz už môže ľati. Divčatka moje krásne, jak to uzerať s tom bolom? Kristinka, jak to uzerať s tom bolom? Što, jeden listok je sprodala? 11? Už vopred ďakujem všetkým, ktorí si zakúpili listk, že týmto spôsobom vlastne prispeli na kúpu toho prístroja, ako Triem spomínal. Podľa mojich informácií cena toho prístroja je zhruba 700-800 eur. Bolo úplne geniálne, keby sme to tu dneska vyzberali. Ale každopádne, akákoľvek suma, si myslím, že je veľký úspech hlavne vás všetkých, že známe, že i v dnešnej možno ťažkej doby máme srdca na misci a známe pomoci. Takže myslím si, že taký jeden maličký, veličký potlesk pre nás všetkých, poprosím. Jak sa hovorí, pán Boh zaplat. Jak jem spomínal pred dvomi mišacami, mali sme tu Števka Šteca zo show Zem spievať. Už to je môže spomenúť rusínske trio. Takže jem barz rád a tišuša, že dnes ich môžu v našom krásnom seli Stebník privítať divčata z rusínskoho tria a ľudovú hudbu Rada Kertisa z Košic. Krásny deň vám želáme, drohostebničané. Ďakujeme Slavovi, že nás tu pozval a že sme mohli vám prísť dneska zaspívať. Spívam sobi vele, hej, ale nevesele, bo moje srdečko hej, vo vi zarmuče, zmývajme divčata. Hej, teraz našo čas, niž ma zapleteme. Hej, svoji žolta vlas, pojavím ku tebe. Hej, v kolečko zvývatý, ta už nebudeme. Hej, šamroni špívatý. Jak jaša od svojoj mama odbírava pred našma dvermi, skava zaplakáva. Hej, pred našma dvermi skava zaplakáva. Pred našma dvermi skava skavu púčiť nechovám ja, otec, ani mňa nemusí. Hej, nechovám ja, otec, ani mňa nemusí. Si vám nebude žal, mi ľubňa hničku, jak ja vám nevejdu na vašu rodičku. Hej, jak ja vám nevejdu na vašu rodičku. Na vašu rodičku i na vašu vúčku si vám nebude žal, mi ľubňaničku. Hej, si vám nebude žal, mi ľubňaničku. A za našou chážou kopašina, a za našom chržom kopašina. Včera bola dílka, včera bola dílka, dneska žena, dneska žena.
rokov. A dneska je žena, a dneska je žena, píče peškom, píče peškom. Hej, žalístvo plakáva, hej, jak ty bude svekra, hej, listy nedávava. Hej, jak ty bude svekra, hej, listy nedávava. Hej, od kraje ty klíva, hej, jak dubovaj lísto. Hej, šik, šaťa, švita, hej, si je živá šodok. Hej, šik, šaťa, švita, hej, si je živá šodok. Hej, neživa, neživa, hej, kus je mohná býva. Hej, kožan za dverami, hej, zaľavte so zami. Hej, kožan za dverami, hej, zaľavte so zami. Žane ženy u bobuskom na krta. Čože, žane ženy u bobuskom na krta. Bobusko stará, na lecu šidivá zádo. Krune listu bobuša molila. Zádo, krune listu bobuša molila. Spíte, ľude, spíte, my vás nebudíme zveši. Ideme špívat i budeme zveši, a ideme špívat i budeme. Chvája divočka, už nebudu nikda, moja ľubá zvola, jak šami trenitva. Moja ľubá zvola, jak šami. Jaké boska míňom do Dunaju kresla. Jaké boska míňom do Dunaju kresla. A zahraj! Boka mi Dunaja, nikta neba plane. Zvola, jaká mi zahne, daj moja zvola, jaká mi zahne. Ďakujeme vám vás prekrásno. Teper ste čuli šambrinské spívanko svadby Jana. Že by sme sa vám malinko predstavili. To, že sme rusinské trio, už znajete, ale málo ľudí znaje, že vodkom vlastne pochodíme. Takže ja pochádzam zo Snena, moje meno je Dominika Novotná, tuto je Simonka Morozová pochodí z Ruskoj Porub a Dominika Sakmarová i z Spiského Podhradia. Je to bar zdaleko od sebe, ale stretli sme sa v Košicach a dali sme dokop tuto naše zoskupenia za to, že by sme prezentovali náš rusínsky národ, za to je každá chodiť vo svojom kroju. Áno, je pravda, že ja mám na sobi šambronský kroj, ale to len za to, že môj dido z ulič Krivého bol zo Šambrona. Takže tam sú toto koriny. Ďakujem vám krásno za vašu atmosféru, ktorú tu robíte, lebo bar sa nám dobrý tu spívať potom. Budeme pokračovať ešte u šambrinské spívanka. Ďakujeme. Nechcú parádno, bom parádna sama, bom parádna sama. Hej, bobo, mi na polu robota ostáva, robota ostáva. Bobo mi na polu, hej, bobo mi na polu, robota ostáva, robota ostáva. Bobo mi ostavo zerno i pšenica, zerno i pšenica. Hej, ľudé, bo varili, že jem paradnica, že jem paradnica. Ľudé, bo varili, hej, ľudé, bo varili, že jem paradnica,
Bva ja ti bva frajirečkom stava, frajirečkom stava. Helem je zraz zakvapkal, tam ti otvirava, tam ti otvirava. Lem je zraz zakvapkal, helem je zraz zakvapkal, tam ti otvirava, tam ti otvirava. A čo mi je zneprišo, keď jem ťa čekáva? Bva ja ti dávaš, to je mečeráva. Príď, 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 Janičku, príď do nás. Keď to neprídeš, to ja prídu do vás. Toto meno Janči, keď ide popred nás cigár sobi fajči. Príď, príď, príď Janičku, príď do nás, pokiaľ to neprídeš, to ja prídu do vás. Príď, príď, príď Janičku, príď do nás, pokiaľ to neprídeš, to ja prídu do vás. Zadaraj! Povava, na povavi dira. Evre noći te mam poru, žabi valenija. Evre noći te mam por, mojo frajira. Evre noći te mam poru, žabi valenija. Evre noći te mam por, mojo frajira. Noči te pa ljude ne znali. Ej, v mene mamočko, ruža mi Valerija. V mene mamočko, šumno me nazvali. Ej, v mene mamočko, ruža mi Valerija. V mene mamočko, šumno me nazvali. Nitko ho, nitko ho, šamroni ljubiti. A do drži Jakubjan daleko pobiti. Jakubjan o kraju šamroni tanciju, a v tej orjavini lemorci dritiju. Ljume lepša, ljume lepša ne pomune, dom dobra ljude, da nam hanjba bude. Dom dobra ljude, da nam hanjba bude. Dom dobra ljude, da nam hanjba bude. Ďakujeme vám barsk krásno za váš potles. Teperka si dáme malilinku pauzu, ale zaspívajú nám naši chlopci, ľudová hudba Rada Kertisa. A vidíš, že sa to tu malinko roztancovalo, tak sa môžete pridať tie aj druhé, my sme takoj nazad. Oh.
Oj, na hori cvitele, po dolini stelica, ušo môj milaj na druhé selo, hej, môže tam i ženicia. Poberám na druhé selo, hej, po svojho milenko. Oj, prišlám, daj do dvorečka, hej, a v tom domi svadebočka. Oj, prišlám, daj do dvorečka, hej, a v tom domi svadebočka. Cigánočka molodá, ja.
стояла дома. Циганочка молода, циганочка молодая. Чорні очі, як терен, як терен, коли меся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. Де ж ти мене поведеш, де ж ти мене поведеш, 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 коли хата не маєш, не маєш. Поведуть я в чужую, поведуть я в чужую, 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 коли свою збудую, збудую. Чужую, коли свою збудую, збудую. Krásnom našom chlapcom, ľudová hudba Rada Kerkisa z Košic, alebo môžete ich poznať pod názvom ľudová hudba folklórneho súboru Borievka z Košic. Sú to toto samé. Až na jednoho neopravľujú, lebo dneska s nami hostiuje cymbalista až... Kde si píšta? Až z Detv. Za to, že náš Tomáš si užívať v Taliansku. Takže ďakujeme, píšta, že jsi prišiel. Teď vám zaspívame Dašo z môho kraju a keď sa nenahnívate, budú to taký pijacký spívanky.
kto pije, tomu nalivajte. A kto nepije, tomu nedávajte. A ja po tu pity stojí horý voňk, sama ujdu do domoňk. A ja po tu pity stojí horý voňk, sama ujdu do domoňk. Samohonka to je dobrá, to ňave do nestojí. Samohonka to je dobrá, to ňave do nestojí. Skýla cukru liter vejde a ja si piju povolí. Večer keď varila, prišli do nás žandári. Včera večer keď varila, prišli do nás žandári. Vzali trubka i palinku, šipoku tu mi dali. Keď ste zjali čorba z bere, ja dalej budu biedni. Zjali čorba z bere, ja dalej budu biedni. Mám ja iši horčík labor, da budu si vareti. Mám ja iši horčík labor, da budu si vareti. Sama ja si ja sama zradela, sama po jarmarku hodela. S kumočkami ja si ja hodela, hodela, na jarmarku zajdu stratela. Išlo si ja mi domu zberati, začala ja zajdu gledati. A ja na to celkom zabla, zabla, že ja zajdu v korč mi propila. Žudisko sa na ňa pohníval, za plečenia z korč me vdrľa. A jak sa mám domu zjaviti, zjaviti, keď nesú kolač proditi. A jak sa mám domu zjaviti, zjaviti, keď nesú kolač proditi. A ja vapiu do dna, do dna, bo ja toho. Yeah.
Ďakujeme prekrásno. Tak tuto boli nové spívanky, ktoré nájdete i na našom CD-čku novom. Kotroj, že u sebe pár kusku má je Slavo, takže keby ste takto chotili, môžete priamo u neho v bári kupovať. Teper sa s vami pomalinko budeme lúčiti a ši vám zaspívame na kotru spívanku, ktorú by ste mohli ísť na tý, takže keď nám pomôžete dneska, tak potom vám Božičko pomôže. Чтобы я не стояла молодым регрутом, чтобы я не стояла молодым регрутом, а я собі стояла, аж курі запили на двері погуляла, щоб не скрипіли на двері погуляла. Молода дівчина, уйдолко за честь руського краю, чи ти не знаєш, де я буваю, чи ти не знаєш, де я буваю, наша хатина соломо вбита, прийди до мене, хоч буду вбита, прийди до мене.
autorita, od budu vita, znaju pro koho, pro kazačenka, pro holodoho, pro kazačenka, pro holodoho. Serdeňko moje, Darížo, to je serdeňko moje. Darížo, kačona, najkačka triačoť, pojdu na vojnu, na dívku plačoť, pojdu na vojnu, na dívku plačoť. Na dívku plačoť, znajú pro koho, pro kazačenka, pro molodoho, pro kazačenka, pro molodoho. Po kozačenka mažu sa vyti, a ja nechoču, len sama žeti, a ja nechoču. Išaki da čere selo se deca svetilo, do kadrada mu prišao tam se zazelo. Išaki da čere selo se deca svetilo, do kadrada mu prišao tam se zazelo. Mikola, to Mikola, oba sme Mikola, mene byli kola, cerky, tebe kolo škola. Mene byli kola, cerky, poďme na zbývaky, tebe byli kolo škola, poďme sa pýtať. Aj tu pieštajnuješ, a ja moc zachoču, za svojimi korovkami po galovi brožu. Aj na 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 po galovi brožu. Nebudeš na moja milá po daru brovity, budu naša korovoňka žodovka do hýty. Kola mia, kola mia, to je šumitane, zohane sa tam celá kýka to veľa skáne. Kola mia, to je šumitane, zohane sa tam celá kýka to veľa skáne. Kola mia, to je šumitane, zohane sa tam celá kýka to veľa skáne. Zohane sa tam celá kýka to veľa skáne. Ďakujeme. Poďme spevniť. Veľký potlesk. Ďakujem pár šumní dievčatám z Rusinského tria a ľudovej hudby Rada Kertisa. Vybavil jem, nech sa páči. Kertisa, ďakujeme vám, Stepničane, bolo nám tu barz dobrý. Pepi zelenom dubom, hej stojí v kinkovanej, sidí na ním, sidí, sidí na ním, sidí, čo aj maľovanej. Uuuu!
mojoho prajíka, mojoho prajíka, bude kola zády. Hej, kola zády bude, prejžalo s ním plakaty, zradí viezňa, milej, zradí viezňa, milej, daj nekonče zjady. Hej, sama sa zradila, čo mieš každoj večer, čo mieš každoj večer, len za mnou chodila. Hej, po druhoj divočko, vyjúť sobi vinočko, to bude skladatý, to bude skladatý, bylo bele dočko, to bude srdce plače, tišiča. Oficiálnu časť prvého ročníka Rutenia Barfest máme za sobom, ale ani zďaleka nekončíme. Teraz budem chcel poprosiť všetkých účinkujúcich, že by prišli na scénu. Takže poprosím, Laura Čušková z Beloveže, Stefania Kovačová z Ortuťovej, folklórny súbor Ľubovňan zo Starej Ľubovne, ľudový zabávač Igor Lata z Prešova, ľudová hudba Rada Kertisa a Rusinské trio! Oni nám už vtekli, divku. Nie, odpustím im to, odpustím, lebo za ten vlkom si zaslúžil krátke občerstvenie. Ale už sú tu. Bereme do úvahy, že to sú dve krásne molodé mamičky, tretia čakateľka. Takže, vás teraz silník... Chcú vám šumni poďakovať, že ste si našli čas aj v sobotu. Prišli v krásnom hojnom počti. A teraz, už je z toho tradícia, aspoň pro mena, musím, že pre nás všetkých, si zašpívame túto našu krásnu špívanočku Živite ľudie. Radku? Aha. Áno, práve dostávam poučenia. Sľubujú. Tak ideme na to. Živite ľudie na blahosvita. Všetkom ste prítomnom Boha Jarita. Boha Raz ďakujem všetkým vystupujúcim, aj našej krásnej malé recitatorky Nikolky Peregrimovej. Bol bom bars rád, keby tu dievčatá z Husinského tria mohli ešte s nami pobúť taký čas, ale majú ďalší koncert, takže ja vám ešte raz baršom mi ďakujem. Vážu si to, že ste prišli, našli si čas odlíti od svojich detočkoch a verím, že ešte na takom ročníku sa tu stretneme. Želám vám všetko dobré.
Veliteľský čas nám hovorí, že je 15.37. Jak som hovoril na začiatku, okolo 16.00 budeme žrebovať tombolu. Teraz vás nechám vyduchnutí, kľudne sa občerstvite, ešte nám dáš tomu, že zostalo. Pre díti je už, ako máte možnosť vidieť tí detské atrakcii, nech sa páči. Podebatujte, kto chce si zašpívajte. Potom boli nás svojom prítomnosťom potišiť hudobná skupina Modet, ktorá nám bude hrála do tancu i do špivu, až do rána bylho, minimálne do večera. Dúfam, že nám všetko sušide odpúšťa, že tu budeme kus hlučný. Už vopred sa vám ospravedlňujú. Ešte jedna taká vec, ja im povil, že keď tu dneska bude 200 ľudí, takže sa ostriham tu na mysli do hola. Máme pripravenú aj prezenčku. Môžeme to zrobiť, že sa spočítame tak, ale ak tak smotri, musím, že dneska sa strihati asi nebudú. Ale nevadí, každopádne jem rádi za túto účasť. Si myslím, že je na to, že je subota, je krásny čas. V okolici je kopec ďalších akcií. Si myslím, že všetko si zaslúžite jeden veľký potlesk. Zatliskajte sovi. Ešte malú ďakovačku si zrobím. Ďakujem mojemu krásnomu personálu. Ešte stále kmitajú, majú energii. Ďakujem všetkom, čo nám ešte raz prispeli, ktorí akomkoľvek spôsobom nám pomohli. No a minule mi mňa tak dachto nakopnul, že všetkým im ďakoval, len sobine. Tak ďakujem ti, Slavko. Na zdravičko, dajte si dašto kobásku, pivečko, kofolku, už asi nemáme, nevadí. A o štvrtý žrebujeme tombolu, takže ešte keď ma takto zaujem, kľudne si môžete kúpiť tie lístky. Ideme na to. Začneme s balíčkom, ktorý venoval hospic matky Terezy Bardejovskej Novej Vsi. A prvé číslo bude modré 24. Modrá 24. Vyzerá to, že to niekto z rodinných príslušníkov HMT. Áno, povedz nám, ako sa voláš? Viktoria Kmicová. Ďakujeme, blahoželáme. Nech sa páči. Poď nám vyžrebovať druhé číslo. Takže je to biely lístok, číslo 71. Máme ďalší balíček z hospicu matky Terezy. Biely 71. Máme 71. Á, máme. Takže cena ostáva v stebníku. Pani Peregrinová, blahoželáme. Poďte nám vyžrovať listok. Zelený. Číslo 60. Máme červený, zelený. Máme tu cenu od Ľudmila Mix, balíček rôznych školských potrieb pre deti. A ďalšia cena ostáva doma, blahoželáme. Poďte na výbor vyžrebovať. Zelená, číslo 20. Máme tu balíček ručných výrobkov od firmy Agi Handmade, Stebník. Zelená 20. Máme, nemáme zelená 20? Áno. Blahoželáme. Tak, a poď nám už zrebuje ďalšie číslo. Ďakujem.
Modrá 57. Nemáš, my máme 60. Máme tu ďalší balíček z hospicu matky Terezy. Modrá 57. Už na mene mladý víťaz. Teda výherca. Páči sa. Ďakujem. Poď nám, že bola ďalšia číslovka. Modrá 23. Košiček a malý darček od firmy Danica, handmade. Modrá 23. Blahoželáme, poďte, poďte. Červená 37. Máme tu selfie tyč. Blahoželám, tebe sa to isto zíde však. Poď nám vyžrebovať ďalšie číslo. Počkaj, Niky, počkaj. Niky, naspäť. Poď nám číslo vyžrebovať. Biela 66. Výborné, Niky, vyhrali sme. Máme tu ďalšiu pozornosť od firma Danica, handmade. Číslo 66, biela. To je raz do myšaca, Jožku. 66. Vyžrebuj nám ešte ďalšie číslo. Zelená šestka. Máme tu peknú, ručne šitú tašku s takýmto krásnym srdiečkom. Venovala nám Alenka Hapetla. Zelená šestka. To môžem túto i nabíjať? No. Toto je deviatka. Tak nie, zelená šestka. Pomalu, pomalu, že už zmením, ti nemusel dávať tie umelé dýchania. Blahoželám, nech sa páči. Vyber nám číslo, Milanko, ešte. Ale už paličku máš, to bude imoci. Toto som si vidíčil. Modrá 63. Mám 62. Máme tu dánsky opasok od firmy Mondo Italia Bardejov, Slavka Barbuľáková. Hodnote 25 eur. Máš frajerku? Teraz možno nájdeš, ak budeš mal opasok. Áno. Babu, opasok. Kotrej chybuje opasok, mám tu kandidáta. Červená 82. Máme tu školské potreby, farbičky, vodové farby od firmy Feba Projekt Bardejov. Červená 82. Červená 82. Raz, biele 22. A máme tu CDčko Rusinské trio. Tak chce kavovar. Požmurkaj, môže dostaneš. To nie je žiadna protekcia, ona iba spala u mňa. Zelená 47. Máme tu ďalšie CDčko od Štefana Šteca. My máme 37. Zelená 47. Máme 37. Aha.
Ináč poprosím jeden veľký potlesk. Rasto Belej a jeho skvelí robotníci, pracovníci nám postavili toto úžasné pódium. Rasto, blahoželám. Super. Ideme na rok, na to zložíme. Veľa 10. Máme tu takýto školský alebo výletový ruksak. Biela 10. Cenu venovala firma Feba Projekt Bardejov. Nech sa páči. Ďakujem, poď nám vyžrebovať číslo. Číslo nám vyber jedno. Biela 34. Tak ceny sa nám pomaličky míňajú. Máme tu čas na dobrú kávu. Cenu venovala firma Tvoj deň Coffee and Cake. Darčeková poukážka v hodnote 20 eur. Aj, aj, aj. Biela 34. No, blahoželám. Také to nemám všetko. Červená 69. Máme ale modrú. Máme tu ďalší darčekový poukaz. Rozmýšľam, či tú cenu vôbec mám dať. Joj. 60 minútová klasická masáž a masáž ľavovými kameňmi v hodnote 23 eur. Cenu venuje Vlado Pidaný, masér Bardejov. Červená 69. Aj, aj, aj. Ale tak či tak. Nech sa páči, blahoželám. Vyberám trošku ďalší listok. Potom ne. Nemáš chlopa, nemáš pravdy. Biela 58. Máme tu ďalšiu darčekovú poukážku v hodnote 30 eur. Cenu venoval kozmetický salón Barbara Kosturová. A nech sa páči, Oliver. Mamka bude rada však. Mamka bude rada. Nech sa páči, a poď nám vybrať číselko ešte. Zelená 71. Eli, bež. Pomaly. Jednorazová vstupenka pre dve osoby do Aquarutenia Svidník. Nech sa páči. Každý listoček, 71. Blahoželám. Máme dve ceny. Nepozor. Tak, 75 modrá. Eli, ešte raz! No, tak táto partia hladná nebude. Máme tu šunkovú misu od pána Pavla Šťastného, Sante zo Zborova. Toto daj mamke a potom sa dohodneme, ako to spravíme, dobre? 75, vyber nám ďalší listok. Nepozeraj sa. Ešte raz. Tak. Zelená 62. Blízko je. Máme tu takýto darčekový kôš Martina Mateja z Klušova v hodnote 50 až 60 eur. Sú tu rôzne prostriedky pre vašich miláčikov. Myslím auto. Ja mám auto. Nech sa páči. 62. Super. Vyžrebuj nám ďalšie číslo. Počkaj, ty si zabrali iba papier, nie? Áno. Je. Yeah. Pozri tu. Chcete to niekad ešte vkladnúte raz? Áno, áno. Ďalšou cenou je torta, ktorú som ešte nevidel. Od firmy Viktória z Prešova. A je to číslo červená 46. Červená 46. Á, takže torta ostáva doma. Nech sa páči. 30 môžu vyhrať. Až? Otvor to. Jakže nie? Jak? Krásna zakerová torta, tak dobrú chuť. Šunkovú myšu. A vyžrebuj nám ďalšie číslo. Akvária. Či do vodného parku. Pojdeme do Svidníka sa kúpať. Nie teraz. Ideme na posledné, teda prvé tri ceny. Prvou je
mixer Ruby, bravo od firmy Viva Elektroservis Senec. Číslo 55 zelená. Tíšuša, že to ostáva. Tíš doma. Ale Raz, počujeme sa. Takže máme tu ďalšiu cenu, druhú v poradí, a to je odšťavovať Senkor. Cenu venovala firma Planeo Electro Bardejov. A je to číslo 75 červená. Tak toto, tomu sa hovorí zlatý hetrik. To by nebol Juro, že by to nekomentoval. Nech sa páči, blahožela. Nie, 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 tu. Takže ja už poznám víťaza. Máme tu kávovar Dolce Gusto. K tomu je 16 kusov týchto kapsul do kávovaru. Cenu venoval Rutenia Bar Café. Zelená. Čo ty máš? To nie je povel, že zelená. 35. Máme 36. Dobre. Ale zelenú? Máme to. Veľký potlesk. Povedz nám, dievčatá, odkiaľ ste. My z Bratislavy. Takže veľmi sa tešíme, že na Rutenia Barfest prvý ročník si našli čas aj Bratislavčania. Konečne sa možno dočkám toho, že Západ sa bude sťahovať na Východ. Tudze nič nie je. Blahoželám, nech slúži. Pozdravte rodičov. A vy ešte na kavičku budete mať čas, však? Ja odložím to, točne to auta. Takže, veľmi pekne ďakujem za vašu účasť v tombole. Svojimi peniažkami ste prispeli naozaj na skvelú vec. A ja teraz by som poprosil pani riaditeľku Martinku Pronekovú, tak ako som v úvode sľúbil, že vám trošku porozpráva o činnosti hospicu. Poprosím potlesk. Je to naozaj skvelá žena a keď som ja potreboval pomoc, zavolal sa, nikdy živote sme sa nevideli. Mal som pocit, že sa poznáme aspoň 10 rokov. Bez problémov mi pomohla. Ja som jej veľmi vďačný a myslím si, že do konca života. Tak Martinka, poprosím ťa, povedz niečo nám tu prítomným o 15. výročí a celkovo v hospici. Nech sa páči. Prajem krásne sobotnejšie popoludne všetkým vám. Ďakujem za slovo, ďakujem za milé pozvanie a ďakujem organizátorovi za to, že toto všetko zvládol, lebo viem, čo je to organizovať také podujatia, koľko to stojí času, síly a ľudí dobrej vôle, takže veľká vďaka, že niekoho takého máte v tej obci. So Stebníkom je to prvá spolupráca v rámci hospicu Matky Terezy, pretože tu pôsobí aktívne klub dôchodcov, ktorý nám vypomáha pri rôznych podujatiach a akciách v rámci hospicu, takže aj im patrí veľká vďaka a prajem im veľa, veľa zdravia, veľa, veľa úspechov s tým, že vedia potešiť krásnou piesňou a hudbou a tvoriť. No a čo sa týka hospicu, tak len v krátkosti. Hospic je malá nemocnica, ktorá sa špecializuje na starostlivosť o veľmi, veľmi ťažko chorých a zomierajúcich. Je to malá nemocnica, kde prichádzame do kontaktu s deťmi, s mladými, otcami, mamami, rodičia, starí rodičia, čiže sa tam stretáva celá rodina. Starostlivosť poskytujeme nie len pacientom, ktorí k nám prichádzajú na hospitalizáciu, ale aj rodinným príslušníkom. Čiže každého člena rodiny berieme individuálne a poskytneme tú starostlivosť, ktorú on potrebuje. A potom je to starostlivosť o pozostalých, o tých, ktorí strácajú svojho blízkeho,
a potrebujú nejakú butľavú vrbu alebo pomôcť, podporiť, sprevázať počas toho prvého roka smútenia alebo vyrovnávania sa so stratou. A paradox, keď som tak sedela, pozerala a pozorovala túto akciu, stáva sa nám aj to v poslednom čase, že sa nám ozývajú ľudia z Ameriky, z Kanady, z Anglicka, ktorí sú rodáci tu, z týchto dolín a ktorí celý život práve kvôli tomu svojmu životnému štandardu museli opustiť svoje rodisko, svoju rodnú krajinu, chcú zomrieť doma. A tak sa z toho oceánu za oceánu vracajú naspäť a odchádzajú aj u nás v hospici. A posledne, hospic nie je len o tom, že sme budova, ktorá tam čaká na toho, kto otvorí dvere, ale sme aj tí, ktorí vychádzajú do terénu. Čiže tým, čo treba pomôcť aj v domácom prostredí, tí, čo potrebujú poradiť, usmerniť, ktokoľvek, kto sa stretne s nepriaznivou životnou situáciou a potrebuje pomoc, podporu, radu, môže zaklopať na dvere hospicu a je mu poskytnuté poradenstvo a usmerníme ho či v legislatíve, v zákonoch, či v tom, čo môžeme pre neho urobiť alebo kam ho posunúť. Takže asi v krátkosti toľko. Ďakujem za pozornosť. Martinka, veľmi pekne ďakujem. Ja vám dodám, že hospic Matky Terezy nie je iba Martinka. Hospic Matky Terezy je obrovský kolos a personál, úžasný personál, sestričiek, ošetrovateľe, kuchariek, upratovače, všetko je to skvelý kolektív, mám výbornú skúsenosť. Takže ja vám držím palce. A teraz príde tá chvíľa, keď poviem to číslo. Už teraz si môžeme všetci tlieskať. Nie je to síce tých 800 eur, ktoré možno potrebujeme na ten prístroj, ale vyzbieralo sa proste dnes v tom boli 317 eur. Takže poprosím naozaj veľké, veľké ďakujem a musím povedať, že som tak dojatý. Mám čo robiť, aby som udržal tie slzy. Teším sa aj za tých, ktorí sú už tam. A verím, že svoje služby a vlastne tú pomoc tým ľuďom, ktorí to naozaj budú potrebovať, vám spríjemňa aj... Rá? Tie peniažky, ktoré sme im spoločne vyzbierali, im pomôžu. A aby to číslo nebolo takéto kostrbaté, tak ja ako súkromná osoba to dorovnávam do sumy 400 eur. Takže 400 eur bude osobne odovzdaný pre hospic Matky Terezy Bardejovskej Novosti. Ešte Martinka. No a tu vidno tú spolupatričnosť za to, že jeden druhému nie sme ľahostajní. Veľká vďaka. Kyslíkový prístroj pôjde aj v rámci hospicu do požičovne, kde môžeme tento prístroj požičať komukoľvek, kto bude potrebovať v domácom prostredí. Ďakujem. Veľký potlesk, veľká vďaka všetkým, naozaj. Vážim si, že ste zostali až do tejto chvíle. Ako som vravel, tá hlavná časť je za Martinka, ďakujem veľmi pekne. Aj, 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 tak toto je ďalšie krásne gesto. Dorovnávame. Začínam si pripadať, jak na dražbe. No, takže. Ďakujem Marianke. Máme 500. Kto dá viac? Ale nie, srandujem. Naozaj, to je krásna suma a táto spontánna, tento spontánny dar ešte krajší. Ďakujem veľmi pekne. Cíte sa tu aj naďalej dobre. Počasie nám ďalej slúži, tešíme sa. O malú chvíľu, koľko máme? Je pol piatej. Už by každú chvíľu mali byť tu chlapci zo skupiny Modet, ktorí nám budú hrať akustickou formou, to znamená harmoniky, saxofón a sitpun. Kto má chuť tancovať, tancujte, spievajte. Myslím si, že toto podujatie slúži práve na to, aby sme si mimo svojich tých povinností počas týždňa a celých mesiacov dopriali aj kúsok oddychu, nejakého relaxu, zábavy, stretnutia so známymi rodinnými príslušníkmi. Veľmi sa teším, že stále sme v takom počte, akom sme. Môžete už pomaly, postupne sa budeme môcť presunúť aj dnu. Zatiaľ nám počasie drží, takže kľudne ostaňte von. Čakáme na skupinu Modec, dovtedy komunikujte, bavte sa, tešte sa, objímajte, boskávajte, milujte, ale nemnožte, bo nie je za parkovac.
Takže ešte raz veľké ďakujem a spoločný potles pre všetkých. Ďakujem.